Je to taký Rhino Range style Lorenzo Lamas, psanec, který lovil psance, lovec lidí, odpadlík. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste ďalšej novinky od Hondy pre tento rok. Je to CMX 1100T Rebel vo verzii s dvojspojkovou prevodovkou. Tečková CMX-ka sa od základného Rebela 1100 odlišuje celkom výrazne, až by človek dokázal povedať, že je to úplne iný model. Ale tie rozdiely spočívajú naozaj v podstate iba v tejto polokapotke a v bočných kufroch. Všetok ostatný hardware zostáva rovnaký, ako má Rebel 1100, vrátane toho obrovského motoriska. Ten všetci poznáme z Afriky Twin, je to radový dvojvalec 1100, ale je trošku inak naladený. Afrika má 100 koní pri nejakých 7500 otáčkach, ale tu je 86 koní pri 7000. Čo je však podstatnejšie, je krúťak, ten je 96 Nm pri 4750 otáčkach. Naozaj je uložený nizučko, má taký svojský charakter tá motorka a aj veľmi svojský zvuk. Naozaj konštruktéri zachovali taký ten rapotavý, výrazný dvojvalcový zvuk, ako má Afrika. Je to aj tu a naozaj dodáva toho CMX-ku taký veľmi svojský charakter. Ale všetok ostatný hardware je vlastne rovnaký, ako má základný Rebel 1100. To znamená, že máme tu napríklad aj cinkajúce kovové blatníky, kolesa 18-16 a celkom aj taká nezvyčajná geometria. Uhol hlavy riadenia je 28 stupňov, ale predná vidlica je predsunutá a má sklon 30 stupňov. A pritom rázvor je 1520 mm. To je celkom taká akože kombinácia, čo by človek až neveril. A je to veľký motorisko v kompaktnom tele. A keď k tomu prirátam tú geometriu, tak sa Rebel občas zvykne vo vyšších rýchlostiach správať aj trošku zvláštne. To si povieme neskôr. Ale celkovo ako toto, že Honda priniesla tak premotorovaný model, to je vyslovene premotorovaný model a ešte pritom je ten motor aj zoškrtený oproti Afrike, ale dokáže naozaj CMX-ko T-čkové lietať celkom rýchlo. My sme mali maximálku okolo 170 niečo, ale spomínam si, že holý Rebel mal maximálku vyššiu, takže predpokladám, že tuto môže byť nejakým spôsobom elektronicky uškrtená práve kvôli tým bočným kufrom a tej kapotáži. Niekedy to spôsobuje také trošku vlnenie, to je, o tom si ešte porozprávame a predpokladám, že práve preto konštruktéri pristúpili k nejakému elektronickému obmedzeniu maximálky. A s posledom to má tečková CMX-ka veľmi podobne ako majú holé Rebely, aj 500, aj 1100, to znamená, že sedíš tu tak pomerne dosť v tvare písmena C, nohy predkopnuté a aj ty si po väčšinu času predklonený, pretože ten vietor kumulovaný ide tebe viac menej na hlavu, tak sa to snažíš kompenzovať nejakým spôsobom. Takže sedíš väčšinu času takto. Ale inak je ten stroj veľmi taký agilný, má silný motorisko, to vieme. A napriek tej zvláštnej geometrii je taký, že veľmi svižne sa s ním dá ísť v zákrutách. Musím pochváliť zadné odpruženie, tam je nastaviteľné iba predpätie. Ono má zdvih nejakých 94 mm, čo je veľmi málo. A všetci vieme, že pri takomto type stroja veľmi často býva zadné odpruženie nastavené na veľmi tvrdé, ale tuto je to mekučké, dokážeš si to pritvrdiť, keď naložíš spolujazca a batožinu a ešte stále sa nedostaneš do nejakého tak tvrdého nastavenia, že by to bolo až nepohodlné. A celkovo teda je to, že táto polokapotka, aký zázrak urobila, dodala tomu stroju naozaj taký veľmi mačovský šmrnc a kdekoľvek prídeš na parkovisko alebo kam, tak tí ľudia pozerajú, lebo je to pomerne dosť nezvyčajné a takí ľudia, ktorí sa nevyznajú až tak v motorkách, tak majú celkom problém si nemyslieť, že toto je nejaký Harley, lebo nie je tu žiaden výrazný znak, všetko je čierne. Vlastne toto je iba jediná farebná kombinácia, ktorá sa v Európe predáva, takáto čisto čierna. Takže naozaj tí ľudia si môžu myslieť, že si prifrčal na nejakom drahom Harley.
Pohotovostná hmotnosť Rebela v tejto DCT-čkovej verzii, ktorú máme my, je 245 kg, čo by sa mohlo zdať celkom dosť, ale napriek tomu s Rebelom sa dobre manipuluje, pretože sedlo je pomerne nízko, to je iba 700 mm a dá sa do ňoho dobre zaprieť. To znamená, že cúvať na mieste, manipulovať dokážeš pomerne jednoducho a vpredu si treba dávať pozor iba na tie širokánske stupačky, ale v tomto smere naozaj, čo sa týka tej manipulácie, tak s tým Rebelom nie sú žiadne problémy a keď sa aj rozbehneš, tak tú hmotnosť nemáš šancu cítiť, pretože všetko je to uložené veľmi nízko. Tak, samozrejme, že som zobral CMX-ku aj sem na Babu, už je tu taká pravá letná motorková atmosféra. Aj keď stromy sú ešte také hnedé smutnúčke, ale už to všetko kvitne, rastie, ide to do zelenej. A CMX-ka v zákrutách, no ako prvá vec ma prekvapilo, že oveľa menej som chytal stupačky. Na holom Rebeli mi lietali iskry z obidvoch strán neustále. A túto celkom paradoxne som ich chytal o niečo menej. Nemyslím si, že to bolo tou dlhou zimou alebo niečo také, ale fakt akože podstatne menej som ich chytal. A každopádne najšportovejšia vec na CMX-ke 1100 je tento motor. On má rád vysoké rýchlosti, má rád otáčky, iba naozaj treba prispôsobiť prejazd zákrutami. Jednoducho máš tam veľmi zvláštny posed na CMX-ke, ten už sme si ukazovali a ten prejazd zákrutami je úplne iný. Aj napríklad vďaka tým stúpačkám, ako hovorím ešte raz, my sme ich nechytali až tak veľmi ako na holom Rebeli, to ma fakt, že prekvapuje. Nedá sa povedať, že by CMX-ka nechcela športovať, ale ona je stávaná primárne na také brúmenie krajinou, na také kratšie výletíky alebo niečo také. Ale keď príde aj takáto zakrútená cesta, tak sa CMX-ka určite nezlakne. A ako funguje dvojspojková prevodovka, hádam ani nemusím nejako veľmi vysvetľovať. Mali sme už od Hondy veľa modelov s týmito prevodovkami a určite je to dobrá voľba pre takých jazdcov, ktorí nie sú možno až tak veľmi zbehnutí v jazdení. Ona jednoducho nemá ani spojkovú páčku, ani radičku. Raz si tuto zaradíš jednotku a potom tá motorka už radí za teba. Vieš si to zvoliť vo viacerých režimoch. Naozaj dokáže preraďovať až úplne pri červenom, alebo dokáže preraďovať úplne v nízučkých otáčkach, že sa cítiš, ako keby si šiel v nejakom aute, alebo čo. Naozaj dvojspojková prevodovka dokáže byť pre niektorých ľudí prínosom. Čistým dôkazom toho je, že tie modely, ktoré Honda ponúka aj s manuálnou prevodovkou, aj s dvojspojkou, tak zvyčajne okolo 50% týchto modelov predá v dvojspojkovej verzii. To znamená, že ľudia to chcú, je to pre nich prínos. Naozaj pre niektorých jazdcov je to ako stvorené, nemusia sa o nič starať, je to čisto bezstarostná jazda. Tá prevodovka, ešte raz budem sa opakovať, dokáže preraďovať podľa toho, ako si ju nastavíš, úplne, že až v červenom alebo v úplne nízučkých otáčkach. Je to naozaj, že dobre vymyslené, toto už tretia generácia a Honda za ten čas, čo tieto prevodovky ponúka, už to má do posledného detailu všetko vychytané a funguje skvele. A tečková CMX-ka sa od základného Rebela 1100 odlišuje najmä touto sexy veľkou polokapotkou, takou batwingovou. A potom bočnými kuframi tie sú také trošku menšie. Prilba sa do nich nevojde. Ale zase napríklad môžeš ich mať po celý čas odomknuté a otvárať ich takto iba týmto tlačidlom. Taký nejaký menší ruksak sa sem vojde alebo zo pár vecí na taký kratší výlet. A tieto veká nikdy nedržia otvorené. To je celkom také zaujímavé. Proste vždy sa zaklapnú. Takže treba na to myslieť. A ten zvyšok je veľmi podobný s holým Rebelom, vrátane týchto dlhočizných konzol na stupačky, vďaka ktorým si občas ťukneš aj do holene alebo do lítka pri manipulácii niekde na parkovisku alebo na križovatke. A zvyšok, ako hovorím, veľmi podobný s Rebelom, vrátane tempomatu. My tu máme dvojspojkovú prevodovku, to znamená, že aj ručnú brzdu. A táto polokapotka naozaj, že mačovská, sexy. Je to taký Rino Reigns style Lorenzo Lamas. Psanec, ktorý lovil psance. Lovec lidí. Vodpadlík.
Za taký menší mínus tečkového Rebela by som dokázal považovať veka bočných kufrov, ktoré nedokážu držať otvorené. Neviem, prečo to Honda takto spravila, tu by stačilo zo pár centimetrov pridať na tom doraze a oni by veľmi prakticky zostali otvorené, ale tak asi na to mali nejaký svoj dôvod. Ale o niečo väčší mínus je to vlnenie, ktoré som spomínal. My sme to vyčítali už základnému Rebelu Holemu a túto si predstav, že máš ešte túto širokánsku kapotáž a bočné kufre, to znamená, keď sa dostaneš do nejakej turbulencie nad rýchlosti asi tak 140-150 a viac, dokáže to tú motorku rozvlniť a menej skúsených jazdcov to celkom určite dokáže prekvapiť. A ja som zostal prekvapený, už som musel aj zaklapnúť plyn a potom aj ťuknúť do brzdy, aby sa tá motorka upokojila. Je to jednoducho daň za túto kapotáž a za tie kufre. Je to veľmi kompaktná stavba a ten motorisko je silný. Samozrejme, tečkový Rebel je stávaný na také brúmenie, pomalé brúmenie krajinou, ale tento motorisko toho jazdca občas vyprovokuje aj k vyšším rýchlostiam a vtedy si treba dávať pozor na to vlnenie. No ale plusov má tečkový Rebel podstatne viac. Keď už spomeniem len ten motorisko, nás Honda veľmi prekvapila, že dala takýto veľký motor do takejto malej stavby. Ten rám je pôvodom z Rebela 500. Tá motorka je naozaj veľmi malá a je vyslovene premotorovaná. To u Hondy nebýva často. Takisto musíme spomenúť výbornú spotrebu. Aj možnosť tej DCT-čkovej prevodovky naozaj tým Honda podstatne rozšírila cieľovú skupinu zákazníkov, ktorým dokáže predať Rebel. Musím pochváliť aj to zadné odpruženie, pretože tieto motorky zvyčajne majú ten zadok ako trestnú lavicu. Tu je to pekné, mekučké, krása. A musím medzi plusy dať aj cenu. A to najmä preto, že myslím si, že Rebel tečkový ani nemá konkurenta. Ak zoberieme nejaký Nightster od Harleya, ten by sme museli porovnávať s holým Rebelom, takisto aj Sportster, aj keď ten už je niekde úplne inde, ale možno Sportglide od Harleya, ale tá je podstatne drahšia a podstatne klasickejšia. Toto je naozaj že veľmi dostupný model pre široké masy, ktoré sú aj možno menej skúsení tí jazdci v týchto širokých masách a za veľmi dostupné peniaze. A tá cena začína na 11 190 eurách, to v prípade manuálnej verzie, a naša dvojspojka stojí o tisícku viac, to znamená, že tento kus, ktorý tu vidíš, stojí 12 190 eur. V takom prípade, ak sa rozhodneš pre dvojspojku, tak do motora pribudne 10 kg, pretože celý ten mechanizmus dvojspojky váži 10 kg. Dovolím si túto cenu dávať do plusov tejto motorky, pretože Honda priniesla T-čkového Rebela do segmentu, ktorý je v podstate prázdny a mohla si dovoliť s tou cenou ustreliť úplne niekam naozaj že vysoko. Napriek tomu to nespravili a to práve preto, aby bol Rebel T-čkový dostupný aj pre oveľa širšie masy. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Honda, že nám CMX-ku tečkovú požičali a motorradiaci ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaves! Thank you.